V spoločnosti Amico Drevo sme inštalovali smart batériové úložisko. Toto úložisko ponúka inovatívne možnosti poskytovania energetických služieb. Amico Drevo is a company made in Slovakia till 2001. We developed the company. We developed it in the best way as possible, technologically speaking, and working with the people. Hlavnou úlohou smart batériového úložiska je regulácia spotreby v danom odbernom mieste s cieľom generovať finančný efekt z poskytovania necertifikovaných podporných služieb. Batériové úložisko sa prispôsobuje nielen potrebám odberného miesta, ale pomáha aj celej elektrickej sieti, za čo získava extra profit. Jednoducho povedané, úložisko sa nabíja vtedy, keď je elektrickej energie v sieti prebytok a vybíja do spotreby odberného miesta, keď je jej nedostatok. We finally developed work in cooperation with the Slovenské elektrárne. We choose them because they look like extremely professionally and friendly. So we needed that help to make better solution technologically and updated on the market. So thanks to them, I think we are gonna have a long and profitable cooperation both sides. Alfou a omegou je správne zvolený výkon a kapacita batériového úložiska, čo umožní, že úložisko bude nielen technicky efektívne, ale aj ekonomicky výhodné pre jeho dlhodobé využitie. Cooperation, as I say, is profitable for both of us because we do need to save energy and to make the company more environmental free or more green as possible. So basically saving energy and catching energy from solar panel, it's like to us the best investment possible. What is being developed is the best system available on the market, so we can use the energy when precisely is needed. Amico Drevo od spustenia batériového úložiska až do dnešného dňa znížilo emisie CO2 o takmer 12 tón. Tento projekt bol realizovaný prostredníctvom nášho modelu Energia ako služba, čo umožňuje spoločnosti Amico Drevo implementovať moderné technológie bez potreby vysokých počiatočných investícií. Celú inštaláciu batériového úložiska financujeme my. Keďže je úložisko v našom majetku, taktiež preberáme všetky technologické, prevádzkové a servisné riziká, čo umožňuje spoločnosti Amico Drevo sústrediť sa na svoju hlavnú podnikateľskú činnosť.